Už poznáme dôvod, prečo si budovať svoju značku. Už vieme ako. Ale čo z toho? Čo mi to môže priniesť? Som Katka Ďurkovská a som odvážny introvert a obchodník. Tento podcast je pre všetkých, ktorí chcú robiť veci inak. Pridáš prvý príspevok a lajkne ti ho len tvoj kamoš. Druhý príspevok ti lajkne kolega. Tretí príspevok spolužiak zo základky. No ale takto si to nepredstavoval však? Budovanie osobnej značky na sociálnych sieťach je dlhodobý proces. Môžeme to prirovnať k otázke, čo bolo prvé, kura či vajce? Má byť najskôr sledovateľ alebo príspevok? Nemám publikum, pre ktoré by som tvoril. No ale musím niečo tvoriť, aby som publikum mala. Prvé príspevky robíš v podstate len pre seba. Môžeš sa na nich naučiť odstraňovať chyby a na budúce ich spraviť lepšie a lepšie. Ale ak si veľmi šikovný a už máš nejakú svoju základňu sledovateľov s radou tvojich kamarátov a známych, tak spätná väzba môže prísť skôr. Ako sa mi to stalo napríklad aj s týmto môjim podcastom. Ale aby som nehovorila teórie, dnes nebudeš počuť iba mňa. Chcem, aby si mal predstavu o tom, čo ti reálne môže propagácia osobnej značky na sociálnych sieťach priniesť. Práve preto som oslovila pár veľmi zaujímavých ľudí z môjho okolia, ktorí si svoju značku budujú. Monika Šišková, školiteľka s vyoperovanou hanbou, ako rada o sebe hovorí, a bojovníčka za digitalizáciu vo firme. Tomáš Kromka, zakladateľ múzea poistenia a expert na LinkedIn. Adam Stečak, inšpiratívny poisťovák s vlastným podcastom Východcast. Zuzka Miklovičová, poisťováčka a šikovnica, ktorá vám z papierovej knihy spraví elektronickú. Žofia Majdeková, koučka pre introvertov s podcastom Život introverta. Želka Bieliková, regionálna riaditeľka, koučka a spoluzakladateľka Biznis Akadémie. Čo je náš dôvod to robiť? Ako dlho sa tomu venujeme? Kde sme najviac aktívni a čo nám to prináša? Nech sa páči. Môj primárny dôvod fungovať na sociálnych sieťach bolo byť videná. Keďže som poisťovačka a je nás na Slovensku veľa, chcela som sa nejakým spôsobom odlíšiť, robiť veci inak. Chcela som si vybudovať komunitu ľudí, ktorí budú vedieť, čo robím a byť pre nich k dispozícii online aj offline. Sekundárny dôvod byť na sociálnych sieťach je nejaký môj sebarozvoj. Učím sa strihať videá, vymýšľať popisy, komunikovať online zábavnou formou a učím sa prekonávať hranice komfortu. Predsa len som introvert, čo nemá rád pozornosť, čo nedáva zmysel v kontexte s mojimi aktivitami. Dôvod je pre mňa čisto pragmatický, pretože ako náhle niečo učím druhých, tak chcem ísť v tej veci sama príkladom. A hlavne si musím tie veci sama odskúšať, musím tie trendy sledovať, takže práve preto si budujem svoje sociálne siete. Tak u mňa sa tie dôvody, prečo na sociálnych sieťach byť, v čase vyvíjali. A aj keď som prišiel na sociálne siete, tak to bolo o tom, aby som sa niečo nové naučil. Čiže ja som sa chcel učiť od lepších tvorcov, chcel som sa vzdelávať, vytvoril som svoj YouTube kanál, aby som sa naučil strihať, pracovať so zvukom, pracovať s hlasom. Proste učil som sa. To bola to prvá vec, prečo som išiel na sociálne siete, aby som sa učil, aby som sa nechal inšpirovať. Neskôr som zistil, že si s viacerými ľuďmi začínam viac rozumieť ako s ľuďmi vo svojom vlastnom okolí a vznikli prvé priateľstvá, vznikli prvé networkingové stretnutia, čiže našiel som si naozaj veľmi veľa priateľov, s ktorými spolupracujem na projektoch, s ktorými sa viem baviť aj o súkromných veciach a rozšírili mi taký ten môj záber, alebo rozšírili mi moje vnímanie sveta tak, ako som mal predtým postavené. Zrazu z takého toho lokálneho myslenia som prešiel na myslenie globálne a začal som vnímať veci viac doširoka, takže to mi veľmi pomohlo. Dnes mi sociálne siete už slúžia na budovanie mojej osobnej značky, na to, aby ľudia vnímali, čo robím, ako robím, prečo to robím, aby ma vnímali ako človeka cez moje hodnoty, aby ma vnímali ako podnikateľa cez moju spoločnosť a zároveň, aby vnímali aj môj projekt Múzeum poistenia, ktorým sa snažím propagovať poisťovníctvo medzi širokou verejnosťou. Na sociálnych sieťach som, pretože rád spoznávam nových ľudí, prepájam sa s nimi, vedie stále čo sa učiť a odkiaľ čerpať informácie. A samozrejme ukázať svojmu bližšiemu či vzdelanému okoliu, čo robím
ako pomáham ľuďom a viem, že možno viem byť proste napomocný aj pre nich, ak to budú potrebovať. Väčšina ľudí, teda aj klientov, vyhľadáva veľa informácií na internete a sociálnych sieťach, preto aj ja chcem byť jednou z možností, najlepšie hneď tou prvou. Na sociálnych sieťach som, pretože tvorím hodnotnú službu i produkty, ktoré pomáhajú aj ľuďom, ktorých som nikdy nestretla. Bola by škoda, ak by nemali šancu dozvedieť sa o tejto podpore a snáď i pomoci, z ktorej môžu profitovať. Mojím hlavným dôvodom, aby som bola aktívna na sociálnych sieťach, je ten, že v dnešnej dobe sú práve sociálne siete prvým miestom, kde si vás ľudia vyhľadajú, vytvárajú si o vás obraz, kto ste a čomu sa venujete. Keď niekto príde napríklad na výberové konanie alebo zvažuje spoluprácu so mnou, často si ma ešte predtým nájde online. Tým, že som na sociálnych sieťach aktívna, môžem ukázať svoju odbornosť, transparentnosť, hodnoty, ktoré vyznávam. Pre mňa ako regionálnu riaditeľku je obzvlášť dôležité, pretože pracujem s veľkým tímom obchodníkov a často hľadám aj nových ľudí. Je kľúčové, aby potenciálni spolupracovníci, ale aj naši existujúci obchodníci vedeli, že som aktívna, sledujem nové trendy v biznise a takto im možno išla aj príkladom. Ďalším dôvodom je aj to, že sa venujem coachingu, rozvoju ľudí, prostredníctvom sociálnych sietí teda môžem ukázať, aké zdieľam myšlienky, hodnoty, v čo verím, čo viem, že ľuďom môže pomôcť napríklad v profesionálnom a odbornom raste. Aktívnou prítomnosťou teda nielen budujem svoju značku, ale aj pomáham iným ľuďom lepšie porozumieť tomu, ako pracujem a čo môžu od spolupráce so mnou očakávať. Budovaniu osobnej značky na sociálnych sieťach sa venujem najaktívnejšie už vyše roka. Musela som sa vrátiť ďaleko a hlboko do histórie a stále som posúvala to obdobie, v ktorom rozmýšľam. Najprv som sa tak zamýšľala 5 rokov dozadu, ale hovorím, to už nie, to už bolo. Potom som sa tak poskrolovala Instagram a zistila som, neviem či s hrôzou, ale aj s prekvapením, že samotným sieťam sa venujem tak zhruba 9 rokov. Vtedy prvýkrát my sme začali vo firme veľmi skoro robiť so sociálnymi sieťami a bola som prizvaná do takého projektu, ktorý už asi rok fungoval, že tam mám niečo teda školiť a znova nedávalo by mi zmysel robiť niečo, čo v praxi reálne nerobím. Takže vtedy som sa úplne vrhla na sociálne siete. Vtedy sa tomu ešte nehovorilo, že si budujem vlastnú značku. Proste robil si Facebook a bodka. Prezentoval si to, čo robíš na Facebooku. Dneska to už dostal taký sofistikovaný názov, že si budujem osobnú značku. Budovaniu osobnej značky sa v podstate venujem celý život, aj keď som to ešte vtedy takto nevnímal, ale každá vec, ktorú v živote robíš, formuje tvoju značku a tvoja značka je vlastne to, čo zostane v miestnosti, keď ty tam nie si. Tak celý život vlastne budujem svoju osobnú značku, akurát sociálne siete mi umožnili to, že zrazu ma nepoznajú len ľudia na vedľajšej ulici alebo vo vedľajšom meste, ale začínajú ma poznať ľudia nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí. A to je niečo, čo je fenomén, alebo to je fenomén, ktorý priniesli sociálne siete. A ak zoberieme do úvahy práve sociálne siete, tak sú to 4 roky, kedy som začal budovať svoj YouTube kanál, no a postupne som hľadal, ktorá tá sociálna sieť bude pre mňa tá správna, no a zakotvil som nakoniec na tej správnej. Sociálnym sieťam sa venujem už 5. rok a tie posledné 2 roky naozaj dennodenne. Aktívne sa venujem svojej online osobnosti asi 4 roky. Skôr sa ma do tejto aktivity vlastne posunul COVID. Potom to už bolo aj o zvyku a že ma to baví robiť. Budovaniu osobnej značky sa venujem skoro 3 roky. No zhruba asi tak 4 roky a niečo. Predtým to bolo naozaj len tak sporadicky. Skôr som bola užívateľ ako nejaký tvorca. Prispievam na každú sociálnu sieť pravidelne. Teda okrem TikToku, s ktorým sa len zoznamujem. Začala som na LinkedIne, kde pravidelne pridávam texty z môjho života. LinkedIn mám veľmi rada. Je to veľmi prajné prostredie, plné profesionálov, vďaka ktorým sa posúvam vpred. Pravidelne zverejňujem videá na Instagrame a Facebooku, kde sa snažím vtipnou formou zobrazovať situácie zo života poisťováka. A každý deň pridávam storky pod názvom Nevyžiadané rady zo záhrady, kde vysvetľujem dôležité informácie z poistného sveta, ktoré by ľudia mali vedieť. Práve tu sa zdržiava moja cieľová skupina, na ktorú sa zameriavam. No a teraz sa snažím obsadiť vody Spotifyu a YouTube prostredníctvom podcastu.
Najčastejšie prispievam na Facebook a Instagram z úplne jednoduchého dôvodu, nechcem povedať, že primitívneho, ale kvôli tomu, že tam je moja cieľová skupina. Čiže keď propagujem svoj život ako školiteľa, to, čo školím, to, čo robím vo voľnom čase, na základe čoho ma majú tí ľudia spoznať, čo je tá moja výhoda. Tí ľudia mi už hovoria, že keď vidia, že som si vypila svoju šálku kávy v tom dni, tak je to super, pretože vedia, že svet je v rovnováhe. Tak prispievam teda na tieto dve a aj technicky, keďže to je jedna firma, umožňuje to postovať z jednej na druhú a opačne, tak Instagram využívam na také, že dennodennú prácu na storkách, keď potrebujem niečo ad hoc vyprodukovať, a potom Facebook z takej dlhodobej, keď si plánujem príspevky, tak práve na desktope a na Facebooku. No s výnimkou TikToku pracujem so všetkými sociálnymi sieťami, ktoré sú v podstate dostupné, a najviac prispievam práve na LinkedIn, ktorý som si obľúbil a ktorý sa mi stal mojou hlavnou sociálnou sieťou. Našiel som tam presne tú klientelu, ktorú hľadám. Je tam presne tá cieľová skupina, ktorú hľadám a na ktorú cieľim svoj obsah, takže toto je presne tá sieť, kde pracujem najviac. Je však pravda, že sem tam niekedy hodím nejaké info aj na Facebook alebo Instagram, a pracujem ešte aj s YouTubeom, aj keď to je vo veľmi obmedzenom množstve. Najviac prispievam na Instagram a Facebooku, kde viem distribuovať moje skúsenosti a znalosti ďalej a vzdelávať tak a dávať užšie tipy v oblasti financií a osobného rozvoja. Samozrejme som na sieti LinkedIn, celkom mám tam zaujímavý profil, kde takisto prispievam. Nie je to až také intenzívne možno ako Instagram a Facebook, ale takisto tam pridávam veci, čiže aj to má svoj čas, takže vidím tam, že mám tam medzery, ale je to super profesionálna sieť, takže odporúčam tam byť. Najčastejšie je to Instagram a Facebook, hlavne preto, že tieto siete majú storky a tie sa ľuďom zobrazujú pekne hore. Takže neprihľadnú ani príspevok, aj preto, že na Facebooku som začínala a mám tam viac priateľov, sledovateľov a aj klientov. Najčastejšie prispievam v priemere na Facebook, pretože sa na Facebooku vyskytujú ľudia, ktorých viem podporiť a pomôcť im. Najpravidelnejšie prispievam na LinkedIn, kde 2-krát do mesiaca publikujem autorský článok o introvertoch či introverzii. A najradšej prispievam do Instagramových príbehov, kde publikujem obrázky o introverzii na pobavenie. No ja prispievam na všetky sociálne siete, ale ak by sme sa bavili o tom najčastejšom, tak je to aktuálne Instagram. Je to pre mňa z takého strategického dôvodu. Mám nejaký cieľ, ktorý chcem dosiahnuť a na tom Instagrame mám najviac, by som povedala, že takých existujúcich sledovateľov, ktorí môžu byť mojimi potenciálnymi spolupracovníkmi alebo potenciálnymi klientami. Takže toto je asi ten dôvod, že prečo Instagram. Tvorba na sociálne siete mi prináša veľkú radosť. Tým, že ju považujem aj ako môj sebarozvoj, vždy ma poteší každé video alebo príspevok, ktorý zozdielam. Môj primárny dôvod byť aktívna na sociálnych sieťach sa mi, myslím, podaril. Som videná, ľudia o mne vedia a odlíšila som sa. Ale čo mi to ešte prinieslo? Na slovenskom LinkedIne som sa v rámci prieskumu umiestnila medzi prvou 10 najvplyvnejších zamestnancov poisťovní a ako prvá medzi poisťovacími agentmi. Bola som pozvaná medzi riaditeľov a manažérov prezentovať, ako robím veci inak a že ako si môže introvert budovať svoju značku takým extrovertným spôsobom. Ďalej natočila som virálne video a myslím si, že ako prvá na Slovensku, vďaka čomu sa uchytilo a stalo sa predlohou pre ďalšie firmy. Vďaka tomuto videu som bola hosťom v podcaste Užovky a teraz nahrávam svoj podcast. A za najväčší úspech považujem to, že dokážem rozprávať na kameru a nevadí mi môj hlas z nahrávky. Vďaka čomu dokážem prednášať pred ľuďmi svoje myšlienky bez toho, aby sa mi triasol hlas. Keby som sa zamýšľala 5 rokov dozadu, čo mi prinášajú sociálne siete, tak by som určite povedala niečo iné. Dneska hovorím, že mi prinášajú tú komunitu, v ktorej som. A toto je pre mňa veľmi, veľmi vzácne, že v mojich správach sa proste riešia, nechcem povedať, že pracovné veci, ale pracovné, pretože mňa veľmi baví sledovať a ja som najväčší fanúšik tých ľudí, akokoľvek to znie, ľudí proste, ktorí zoberú prvý mobil, ktorý majú po ruke, je tam na nič proste foťák, je to mobil za pár korún, nemajú svetlo, nemajú mikrofón,
nemajú možno pekné prostredie a proste toto mňa baví za tie roky sledovať, ako sa tí ľudia stali hviezdami. Neviem, či to je nejaká porucha a ja im veľmi fandím a toto mňa baví a inšpiruje. Takže za toto som najvďačnejšia. Tak za ten čas, čo tvorím na LinkedIne, v prvom rade som snažil veľa zaujímavých priateľov, s ktorými zdieľam rovnaké hodnoty a zároveň s ktorými vieme pracovať na spoločných projektoch, ktoré ma tiež osobne posúvajú a sú pre mňa takými malými úspechmi na sociálnej sieti. No a čo sú také ďalšie úspechy, tak určite je to propagácia môjho projektu Múzeum poistenia, účasť na konferenciách, napríklad LinkedIn Menu pred 2 rokmi, taktiež konferencii Slovenskej asociácie poisťovateľov, účasť ako porodcu v projekte Zlatá minca, vyhodnotenie môjho snaženia na sociálnej sieti cez prieskum od spoločnosti Data na steroidoch, ktorá ma začiatkom roka 2024 označila ako 32. najvplyvnejšieho človeka na slovenskom LinkedIne. Zároveň prieskum od tej istej spoločnosti ma práve koncom tohto roka označil ako najvplyvnejšieho zamestnanca poisťovní na slovenskom LinkedIne a pohybujem sa niekde v prvej desiatke najvplyvnejších ľudí na LinkedIne v oblasti financií, takže to sú také tie malé alebo veľké úspechy, ale najviac je to vždy o ľuďoch a o tých prepojeniach, ktoré som získal, pretože to mi otvára možnosť pracovať na projektoch, na ktorých som predtým ani len nemyslel, že by som mohol spolupracovať, a tiež nové obchodné príležitosti, ktoré mi LinkedIn ponúkol, mi nielen zarábajú, ale otvárajú ďalšie nové príležitosti. Takže aj toto sú úspechy, ktoré LinkedIn dokáže priniesť. Sociálne siete mi prinášajú jednak prácu, nakoľko vybavujem klientov väčšinou na diaľku. Ak niečo potrebujú, neváham, komunikujem a pomáham. A takisto mi to prináša nových ľudí do života, šikovných, ktorí radi podnikajú. Takisto robím aj o tom aj svoj podcast, názvom Východcast, kde mám šikovných ľudí z východu, čiže to. A ak môžem úspechy, by som to aspoň tak skromne napísal, teda povedal. Odvážil som sa a usporiadal som online meeting s kolegami, kde som mal 3 sedenia a prednášal som o tom, prečo byť na sociálnych sieťach a prečo si osobnú značku budovať. Bolo tam skoro 20 ľudí z rôznych kútov Slovenska, od obchodníkov, manažerov, riaditeľov dokonca, čiže malo to aj super ohlasy, takže toto bol taký môj úspech, čo sa týka online, aj keď takého interného. Takisto úspechy patrí, že som povedomý svojho okolia a vedia ľudia, čomu sa venujem. Takisto som spoznal skvelých ľudí v našej firme alebo mimo nej. Zabezpečuje mi to tú klientelu, pretože každý má svojho alebo nemá svojho obchodníka, ktorý im pomáha. Čiže ja som tu aj pri tých klientov z môjho okolia, ktorí sa nemajú na koho obrátiť, tak sa obrátia práve na mňa. A takisto taký veľký úspech, lebo ja som takisto nebol nejaký výrečný. A úspech je to, že som sa odvážil dávať von informácie, vystupovať vo verejnom priestore. Je to hlavne zviditeľnenie seba a mojej práce. Nie je to úplne priamy predaj poistenia. To tak nefunguje, hej, že dám príspevok na napríklad poistenie života, auta, domu a bum, píšu mi ľudia, že chcem sa poistiť. Je to o tom, že si spoja mňa s Allianz a vtedy, keď potrebujú niečo riešiť, či už ide o poistnú udalosť, kúpu auta, domu alebo narodenie dieťaťa, tak oslovia priamo mňa. Tvorba na sociálne siete mi prináša nie len prekonanie seba a hraníc komfortnej zóny. Prináša mi tiež zmysel, keď sa pravidelne dozviem, že človek, ktorého ani nepoznám, našiel v mojich výtvoroch odpovede, ktoré dlho hľadal. Či našiel pochopenie seba, ale aj životného partnera, dieťaťa, rodinného príslušníka, šéfa, kolegu. Tvorba na sociálnych sieťach mi prináša niekoľko výhod. Tou prvou a pre mňa najvýraznejšou je viditeľnosť. Ľudia, ktorí ma sledujú alebo ma objavia online, môžu vidieť, čo robím, ako pracujem, aké výsledky prinášam. To mi pomáha nielen v nábore nových obchodníkov, ale aj v budovaní dôvery medzi kolegami, klientami a partnermi. Keďže často robievam aj coaching, pracujem s ľuďmi, je pre mňa dôležité, aby videli, že aj za mnou stoja výsledky, že prinášam konzistentnosť a všetky tie veci, o ktorých sa práve na týchto stretnutiach bavíme. Jedným z mojich najčastejších úspechov vďaka budovaniu mojej osobnej značky je napríklad pri výberových konaniach to, že ľudia chodia pripravení.
Hlásia sa tí, ktorí majú podobné hodnoty ako ja a naozaj pre mňa to zvyšuje efektívnosť komunikácie a zrýchľuje ten čas výberového procesu. Ďalším dôležitým úspechom je, že prostredníctvom sociálnych sietí som schopná osloviť širšie publikum. Niektorí ľudia, ktorí si so mnou začali spolupracovať, prešli mojimi napríklad coachingovými programami ma objavili práve vďaka mojej prítomnosti v online prostredí. To mi umožňuje rozširovať svoju sieť a vytvárať nové príležitosti nielen pre seba, ale aj pre ľudí, s ktorými pracujem. Napokon moja tvorba na sociálnych sieťach mi pomáha neustále sa rozvíjať. Keď zdieľam svoje skúsenosti, myšlienky, dostávam spätné väzby od sledovateľov, čo mi umožňuje rásť a zdokonalovať sa v tom, čo robím. Vnímam to ako spôsob, ako nielen prezentovať svoju prácu, inšpirovať ostatných, ale spolu vytvárame priestor, ako spoločne na rôznych platformách môžeme rásť. Moja najobľúbenejšia príhoda sa viaže k tomu virálnemu videu. Po jeho zverejnení mi napísal spevák z Iné Cafe súkromnú správu. Chválil ma za to, že video je vtipné a že nemusím byť tak prehnane skromná. Narážal na to, že som priznala, že som sa inšpirovala videom poľskej recepčnej. Jemu sa to moje video páčilo viac. Tak tých príhod je určite veľa. Či už sme točili videá, alebo aj pri dennodennom postovaní. Tak ja by som možno povedala najdesivejšiu vec, ktorá sa mi deje, že som jeden deň mala popletené kontá a postovala som obsah úplne niekoho iného na svojich sociálnych sieťach. Je zaujímavé, že mi nikto nepísal, že čo to tu postujem. Takže toto je podľa mňa nočná mora každého tvorcu, že proste sa tie kontá, a to bola nejaká technická chyba, ono to potom prestalo robiť, len tak nejak sa to tam akože vzalo a zrazu bol obsah, ktorý vôbec nemal byť u mňa v osobnom profile a bol teda v storkách a bol všade, no, kým som na to prišla. Takých tých príjemných príhod je určite viac. Keď si tak spomeniem v rýchlosti, a taká jedna z mojich obľúbených je stretnutie s Janom Staračikom, práve zo spoločnosti Data na steroidoch, ktorý počas konferencie LinkedIn Menu prišiel k môjmu stolu a pozrel sa na mňa a hovorí mi: počúvaj, teba poznám, ty si ten múzeum poistenia však. No a tak vzniklo aj moje druhé meno, že okrem Tomáš Kromka sa volám často už aj múzeum poistenia. Veľmi peknú príhodu mám spojenú aj s Peťou Kubani, ktorá je známa práve vo svete podcastov. A keď som šiel v Bratislave jeden večer na svoj hotel, tak som prechádzal okolo jednej kaviarničky, kde ona sedela so svojimi priateľkami a ja som sa nevšimol, som tak prechádzal a v tom momente som počul z dávu svoje meno. Jej, Kromka, ty čo tu robíš? No, tak som si prisadol a strávili sme celkom príjemný večer, takže to bola celkom milá príhoda. Príhoda? Tak pri natáčaní človek zistí, ako sa dá rozvíjať slovná zásoba, ak sa niečo nedarí natočiť, ale to je tak zábavná stránka. A samozrejme či už sme robili podcast a mikrofóny boli vypnuté, alebo keď sme točili podcast a volal mi kolega a kvôli tomu sa mi prerušilo natáčanie a museli sme znova točiť. Čiže sú to aj príjemné a nepríjemné zábavné zážitky. A takisto ma poteší to, že keď ma ľudia spoznajú vonku, ako tu napríklad v Košiciach zo pár ľudí ma už stretlo, že vy ste ten z Instagramu a rada vás poznávam a tak ďalej. Čiže také príjemné skúsenosti. Nemám úplne najobľúbenejšiu príhodu z tvorby na sociálne siete, ale poteší ma každý jeden komentár, každý jeden like a následne aj každý nový obchod, ktorý sa vykluje, keď pridám nejaký príspevok. A aj to už len, keď ma ľudia oslovia, že potrebujú len poradiť a nejde to vlastne len o ten obchod, ale o ten kontakt, že som tu, že im pomôžem, tak to ma tak vie najviac asi potešiť. Obľúbená príhoda z tvorby na sociálne siete ani nie je príhoda. Skôr odozva na moju tvorbu. Občas ma udiví reakcia napríklad. Ty nemôžeš byť introvert, keď toto robíš. Prípadne. Dal by som vám like, ale máte v článku preklep. Tak nedám. Je to pre mňa zaujímavá a obohacujúca aj obľúbená sonda do premýšľania iných ľudí.
Jednou z mojich aktuálne najobľúbenejších a aj najčerstvejších príhod z tvorby na sociálnych sieťach bol moment, keď mi jeden pán, jeden z mojich sledovateľov, s ktorým som nikdy nebola v žiadnej interakcii, nikdy sme spolu nespolupracovali, napísal správu. Tento človek stal pred dôležitým kariérnym rozhodnutím a videl môj príspevok, ktorý sa dotýkal témy odvahy spraviť krok vpred, aj keď to nie je jednoduché. V príspevku som písala o tom, ako prichádzajú nám do života momenty, pri ktorých sa musíme rozhodnúť, no mnohokrát cítime neistotu, čo je úplne normálne. Tento človek môj príspevok si prečítal, inšpiroval ho k tomu, aby spravil už konečne, ako on naozaj zdôrazňoval konečne ten krok vpred, zmenil prácu a začal hľadať nové výzvy. Následne mi napísal správu, v ktorej sa podelil o svoju situáciu a poďakoval mi za to, že som svojimi myšlienkami prispela k jeho rozhodnutiu. Tento moment ma naozaj potešil, pretože mi ukázal, že to, čo zdieľam na sociálnych sieťach, môže mať pozitívny dopad aj na ľudí, ktorí ma osobne nepoznajú alebo so mnou priamo nepracujú. To bol pre mňa naozaj dôkaz toho, že budovanie osobnej značky môže mať aj hĺbší zmysel a môže ovplyvniť ľudí iných v pozitívnom smere, aj keď to mnohokrát nevidíme a vôbec nevnímame. Takže budovať osobnú značku a prispievať na sociálnu sieť sa naozaj oplatí. Ľuďom, ktorí chcú začať s budovaním osobnej značky, odporúčam len začať. Nemať od seba zo začiatku veľké očakávania, nechceť od seba hneď, aby všetko bolo perfektné. Porozmýšľať si, v čom som iný, čo viem a hovoriť o tom. Byť sám sebou a hlavne mať z toho radosť. Nechcem tu hovoriť klišé, ale je to o klišé, bohužiaľ. Takže popíšem ten proces veľmi jednoducho. Už v tomto momente, drahý poslucháč, keď to poslúcháš, keď to počúvaš, tak jednoducho zober foťák a foť. Foť všetko okolo seba. Časom v tom začneš vidieť príbehy. Následne budeš písať texty k tým príbehom, ktoré si odfotil. A keď tie texty napíšeš a napíšeš ich 100, napíšeš ich 200, tak príde tá kvalita. A toto rob každý deň. A teda ideálne pre tie algoritmy už ani nie fotiť, ale točiť videá. Takže celé je to o klišé, je to veľmi systematická práca a len si to oko vycibriť a vidieť tie príbehy a pochopiť, že čo chce ten človek na druhej strane robiť na tých sociálnych sieťach. V tomto sme častokrát takí sebeckí, že chceme tam dávať to, čo sa páči nám, ale my sme svoja najhoršia cieľová skupina a to naše publikum vôbec také nie je. Takže treba pochopiť, že čo tí ľudia tam chcú sa zabávať, chcú byť niekedy aj škodoradostní, chcú niekedy tam vidieť lásku, chcú tam vidieť príbehy, chcú tam vidieť emócie. Takže nudný profesionál v kravate, no neviem, či to je zrovna niečo, čo by tieto sociálne siete potrebovali. Takže keď to zhrniem, natáčaj všetko okolo seba, pozri, zliepaj to do príbehov a následne to produkuj. Bez ohľadu na to, v akej fáze si, čo ešte k tomu potrebuješ, píš k tomu texty a s tým, že to budeš robiť každý deň, tak príde tá kvalita. Držím palce. Toto bude asi celkom otrepaná fráza, ktorú poviem, ale buďte sami sebou. To je asi najlepšie, aj keď to je najťažšia úloha, pretože byť sami sebou a objaviť, kto som, trvá naozaj dlho. A keď to ale objavíte a ste zároveň ešte aj konzistentní, že vo svojej tvorbe, tak v tom prípade naozaj môžete byť na sociálnej sieti veľmi úspešní, môžete budovať svoju značku. A tá značka by mala byť naozaj založená nielen na tom, že mám tu nejaké pekné logo, ale malo by to byť založené na vašich hodnotách, aby bolo jasné, že kto ste, čo ponúkate tej sieti alebo tým ľuďom okolo seba, že čo získajú tým, keď budú s vami spolupracovať. To je asi to najpodstatnejšie. No a toto, keď dáte dokopy konzistenciu, dáte dokopy tú takú jedinečnú kombináciu svojich vlastností, ktoré viete tej siete ponúknuť, tak v tom prípade môžete byť veľmi úspešnou osobnou značkou na sociálnej sieti. Nesmiem však zabudnúť ešte na 3 veci a 3 body, ktoré používam aj vo svojom živote a tie fungujú aj pri budovaní osobnej značky. A to sú také 3 body úspechu. Prvým bodom je rozhodnúť sa niečo vôbec urobiť. Druhým bodom je urobiť to a tretím je vydržať.
A veľa ľudí pri budovaní osobnej značky alebo akéhokoľvek kontentu na sociálnych sieťach väčšinou nevydrží. Ešte v tej prvej fáze sa rozhodnú, že pôjdem do toho, chcem niečo ponúknuť. A potom je to už ale horšie, že niečo chcem, ale urobím to vôbec. Pôjdem na tú sociálnu sieť, dám navonok to, čo ponúkam a tam začínajú prvé zlyhania. No a už keď tie zlyhania človek prekoná, že dobre, predsa len dal som tam nejaký obsah, má to aj nejakých sledovateľov, tak zistia, že tých sledovateľov je málo, že tých lajkov je málo, že tých komentov je málo, že to nič neprináša na začiatku, tak vtedy sa vzdajú. No a tu je ten najsilnejší bod a to je vydržať, pretože budovanie osobnej značky alebo budovanie nejakého kanálu alebo nejakej siete trvá nejaký čas a treba tomu ten čas dať. A keď poviem napríklad pri LinkedIne, tak viete naozaj za pol roka celkom slušne zažiariť, ale tie výsledky naozaj, keď môžem zo svojej skúsenosti povedať, tak mi začali prichádzať až po nejakých 2 rokoch intenzívnej práce, také tie väčšie výsledky. Tie prvé už začnú po pol roku, ale tie také väčšie naozaj po tých 2 rokoch sa veľmi, veľmi slušne začnú dostavovať. Takže určite vydržať. Tam je celý ten pes zakopaný. Ľuďom, ktorí sú začať, tak by som odkázal, ako stále hovorím, že už včera bolo neskoro a keď to nezačne robiť dnes, tak bude opäť neskoro. Takže neváhať, nájsť si tému, vziať si telefón, natočiť to, robiť to pravidelne a vedieť hlavne, prečo to chcem robiť a prečo si osobnú značku chcem budovať. Začnite čím skôr. Ak máte radi to, čo robíte, prezentujte sa aj online a klienti vás budú vyhľadávať. Netreba to vzdávať, keď je napríklad málo lajkov, lebo tie v podstate nič neznamenajú. Dôležitejšie je dosah, ku komu sa váš príspevok dostane. Takže toto je také najdôležitejšie. No. Určite vám budem držať palce a začnem aj ja vás sledovať. Ľuďom, ktorí by chceli začať budovať osobnú značku na sociálnych sieťach, odporúčam začať. Hneď. Odpoveď si na otázku. Čo je najmenší možný krok na ceste k budovaniu osobnej značky? Nie malý. Najmenší možný, aký dokážeš urobiť dnes. Máš odpoveď na otázku, čo je najmenší možný krok na ceste k budovaniu osobnej značky? Urob ho. Hneď. Mojím hlavným odporúčaním pre ľudí, ktorí by chceli budovať svoju osobnú značku na sociálnych sieťach, je, aby boli autentickí a konzistentní. Osobná značka nie je o tom, že vytvárať o sebe falošný obraz, ale o tom, aby nás ľudia poznali a vedeli, kto sme. Preto je veľmi dôležité a naozaj to odporúčam byť na sociálnych sieťach sám sebou. Aby naše príspevky odrážali vašu vášeň, vašu skutočnú osobnosť. Mám tu potvrdené, teda moje najväčšie príspevky, ktoré majú najväčší dosah a najviac interakcie sú tie, ktoré vychádzajú zo života, zo životných situácií, z toho, čo som v tom danom dni prežila, zažila a inšpirovalo ma to k napísaniu nejakého príspevku. Ďalším dôležitým faktorom je konzistentnosť a tu sa častokrát aj s obchodníkmi bavím o tom, že nemusíte byť aktívni, teda nemusíte byť na tých sociálnych sieťach naozaj, že každý deň, ale v pravidelných intervaloch prinášať a zdieľať nejaký obsah, ktorý je v súlade s tým, čo robíte, čo komunikujete a čo chcete komunikovať. Vaši sledovatelia si na vás tak zvyknú, budú vás sledovať a budú vedieť, čo od vás môžu očakávať. No pre mňa je tak úplne tým najdôležitejším odporúčaním pre niekoho, kto chce začať budovať svoju osobnú značku, je jedno jediné slovo a to je, že začnite. Poznám mnoho ľudí, ktorí majú pripravené množstvo obsahu, množstvo skvelého obsahu a ešte nezačali s tým publikovaním, takže výzva. Kto ide začať práve po vypočutí tohto podcastu? Som veľmi vďačná za slova, ktoré odzneli od mojich hostí a týmto vám všetkým pekne ďakujem. Verím, že aj vďaka našim skúsenostiam a odpovediam sme v tebe rozdúchali zvedavosť. Verím, že už svoj dôvod poznáš a verím, že hrubý návod sme ti dali. Každý máme svoj dôvod byť videný, každý máme iné predstavy a ciele. Každý to robíme inak. Spája nás ale jedno. Každý poznáme svoje prečo, za ktorým si ideme. Ďakujem ti za pozornosť a verím, že som ti touto časťou bola užitočná. Budem veľmi rada, ak mi napíšeš na môj Facebook, Instagram alebo LinkedIn, ako sa ti tento diel podcastu páčil a čo ty očakávaš od prezentovania sa na sociálnych sieťach.
Do popisu som pridala aj linky na sociálne siete mojich hostí, tak si nás kľudne všetkých pozri a inšpiruj sa.